Dnes je tu so mnou Karol. Čau a dneska natočíme schovku. Áno, pravda. Dneska budeme natáčať schovku. Poprvýkrát bude to extrém a bude hrať Boky, Karol, Derek, ja, aj Dizlak a nový člen je to Kilo. Tak, dúfam, že na tohle video bude páčiť, pokud áno, dajte odber, like a subscribe, ideme na to. Tak ľudia, teraz si pôjdeme zahrať kamenušky, papír, teď. Počkaj. Kamenušky, papír, teď. Počkaj, skontroluj, ja som... Nie. Nič. Kamenušky, papír, teď. Nič. Kamenušky, papír, teď. Nič. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Nič. Kamenušky, papír, teď. Takže ľudia, teraz ide len Boky a Karol. Kamenušky, papír, teď. Ľudia, viete čo? Kamenušky, papír, teď asi si nezaradíme. Aj ideme sa počítať. Napríklad išiel Bocian okolo domu a povedal číslo domu a to číslo znie. Tak, ideme na to. Tak ľudia, kto bude počítať? Ja! Boky? Yes! Von! Ja! Teraz! Normálne nepovedz on. Ici pici chodorici ić von. Ici chodorici ić von. Hej, von ja! Von ja! Chodorici ić von. No. Ici chodorici ić von. Ici pici chodorici ić pić von. Wow! Au! A ide Dizlak. To čo si povedal, mačky? Mačky. Domačky, on furt tak. Tak, ideme na to. No, už idem. 1, 2. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Už idem. Kde sú ľudia? Oni sa schovajú? Asi sú tam. Ja neviem, kde sú. Možno ideme tak. Boky! Poď von, Boky! Ale ešte nie. Nie! Ja som sa neskryl, to nehraje. Ino! Derek! A Karol. Páni. Áno. Prvý Boky. Nie? Hej, áno. Boky. Prvý Boky. Boky. Ja som behal už. Čo ty si povedal Boky? A ja som ho ešte videl, ale ma neuvidel ľudia. Ja sa neskryl. Ľudia, ja vám niečo poviem. Toto, čo sa teraz hralo, to asi nebude platiť, lebo Dizlak počítal do 40. A má sa počítať až do koľko? Do 80 sa má počítať. A Dizlak počítal len do 40. Takže Dizlaku, máš ísť zase. Hoď zase. Ja. Ide zase Dizlak. Tu. Kde? Nie? Tu idem, tu. Nie, kde si bol. Tu, tak, tu. No, určite. No, počkajte. Tak, vy vidíte, 1, 2,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 80, jem. No ja, Jezus, počkajte ma tam. Počkajte, nie sú tam. Nie sú tam. Kde sú ľudia? Ľudia, kde sú? Ja ich nevidím. Derek, von! Boky! Sú tam ešte. Karol! Ilo! No. Derek, choď. Kde? Píkať, choď ty. Daj mi. No, neviem. Derek. Aké sú šťavnaté a veľmi... Daj mi. Sú šťavnaté a veľmi sladké sú. Veľmi. No choď. Idem. Ľudia. Tak, už som tu. Čakajte. Už som tu a idem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 40, 57, 59, 60. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80! Už idem, ľudia. Konečne som otváram oči. Poriadne sa obhľadám. Obhľadáme. Vidím. Nikoho nevidím. Práve niečo počujem. Ľudia počujem. Ideme rýchlo tam. Niečo som počul. Ľudia, čo to je? To sú asi nejaké duchové ľudia. A boky. Tak, prvého som ako našiel Kaliho a Bokyho. No. A teraz... Tak ľudia, našel som ich a ideme hľadať ďalej. Vidím ich! Dizlaka vidím. Dizlak, von! Videl som ťa aj teba, Karol! Tam Karol nie je. Aj tam bol Karol, a videl som aj. Karol aj Dizlak. Idem tam.
Videl som niekoho, počul som. Niečo po náš Ďurma. Kde ste som ich nenašiel? Kde by mohli ísť? Nie sú tu. Čakajte. Nie sú nikde. Kde mohli ísť? Nikde ich nevidím. Ideme hľadať. Ľudia, ešte som ich nenašiel. Oni sú veľmi dobre schovaní. Ľudia, ešte som ich nenašiel. Musím byť poticho. Lebo oni sú niekde tam. Ja som ich videl. Tam sú. Tam sú. Ideme. Ľudia. Chodźcie, zaužite! Ja ich videl som ich. Karol! Výzlak! Ľudia, už sme asi na konci videa. Dúfam, že vám tohle video líbilo. Pokud áno, dajte odber, like a zvonečku. Čau! Čau!